Panati, ahojte, krásny dobrý deň sa praje, Adam Gazda pozdravuje dnes pri ďalšom videu s názvom Chodíme so sluchadlami v ušiach. Ešte predtým, než sa presunieme do tohto videa a do tejto problematiky, tak môžeš ma podporiť na moje podnikateľskej ceste na Instagrame, na TikToku je link v profile vytvor si konto zákazníka a vyskúšaj si produkty napríklad Vision Plus ak ťa štipkajú očka, často pozeráš do, do mobilu, do počítača tak je to výborný, výborný produktík na takéto niečo, alebo potom si dá tropický xs jaj, je to tu Tropicalis, tradičný klasika Takže vytvor si konto, podpor tento stream, podpor tieto videá, tieto podcasty a a celkovo tú tvorbu a dostaneš za to aj super, super, produkty, takže budeš aj vo VIP zákazníckej skupine, ktorú idem dneska vytvárať. Takže pridám ťa potom tam, keď si vytvoríš konto a niečo si vyskúšaš, tak ťa tam dám, aby si mal aj aktuálne informácie o veciach. A poďme sa už presunúť do tejto témy, ja sa ešte trošku už do tejto témy s názvom Chodíme so slúchadlami v ušiach. Námed na toto video, som si v podstate spravil ja, pretože um, ja som pochopil za tú cestu, ako som spomínal na prechádzajúcom videu, keď som mám akože, dosť skúseností celkom s ľuďmi, by som povedal, jednak som oslovoval ľudí kedysi na zastávkach v napnutných centrách, keď som si hľadal prvých zákazníkov, nebolo to tak jednoduché, ako teraz, že uh, si otvorím Instagram, otvorím si Facebook a mám tam celú databázu ľudí, ale proste zoznamoval som sa vonku, robil som rok na Infolinke, predával som madrace, Uh, objednával som v hoteli výlety, keď som pracoval ešte v hoteli ako bellboy, ako nosič batožiny a keď som aj správoval sociálne siete a venoval som sa už MV podnikaniu predtým, tak som zistil jednu vec, že ľudia sa veľakrát rozprávajú a navzájom sa nepočúvajú. Oni ako keby, ja to hovorím, že pretože chodia so slúchadlami v ušiach alebo chodíme so sluchadlami v ušiach a ja niekedy som tiež tak, že v podstate som v nejakej konverzácii, ale mentálne som vypojený niekde inde. Buď som vypojený, že rozmýšľam nad svojimi problémami a len tak pokývkujem hlavou alebo tak, alebo rozmýšľam nad tým, že keď on skončí, tak čo asi e, idem ja povedať, že chcem znovu tú pozornosť mať ja. A ja si myslím, že s týmto veľa, veľa, veľa ľudí v dnešnej dobe má problém a chodia do konverzácie práve s týmto, že chodia do konverzácie, aby sa oni vyspovedali, aby o nich sa niekto zaujímal, aby oni sa posťažovali, aby oni povedali niečo svoje, ale vôbec do tej konverzácie, do tých kávičiek a na tie debaty a proste s kamošmi nechodia možno s tým, že by chceli mať nejakú produktívnu, plodnú debatu. A myslím, že som to spomínal už tiež na nejakom videu, na nejakom podcaste, že, že je to možno aj kvôli tomu, pretože ľudia nemajú nejaký sny a cieľe, nemajú nejaký dôvod sa niekam posúvať, tým pádom ich nezaujímajú príbehy a názory a pohľady možno druhých ľudí, pretože na čo by im to bolo? Keď ten človek je akože spokojný, tak na čo by mu to asi bolo? To znamená, že tie debaty sú veľakrát, nechcem povedať, že, nechcem povedať, že plitké, ale pre mňa to je akoby nezaujímavé. Hej, počúvať nejaké stiažnosti alebo nejaké ohováračky, klebety, proste mňa to vôbec akoby nezaujíma. Ja vždy, keď sa idem s človekom baviť, tak sú to dve veci. Vždy vstupujem do konverzácie s dvojmi vecami. Buď viem, že s tým človekom sa idem totálne, že proste idem sa zabaviť, že to budú hovadiny, to bude spleť hovadín, ktoré proste si povieme sranda, nejaké príbehy, zážitky, budeme spomínať na niečo a že proste to bude to zabava, občas niečo k tomu aj pripijeme, jasné a tak. Alebo je to druhá vec, že potom idem na tú, keď už sa s niekým stretnem, idem s tým, že idem ho počúvať, počúvať jeho príbeh, idem sa z toho niečo naučiť, idem pochopiť vlastne, ako ten človek rozmýšľa. To je tá správna definícia toho, že idem pochopiť, ako ten človek rozmýšľa. Nejdem, ho, nejdem si ho vypočuť, ale snažím sa vždy človeka ísť pochopiť, ako on uvažuje, aké kroky v tom živote robil, prečo sa tak rozhodol, čo ho blokuje a kam to celé asi smeruje. A toto si myslím, že je vec, ktorú by sme sa mali podľa mňa aj naučiť, aby tie konverzácie nejak dávali zmysel, aby to nebolo nejaké také ja neviem, plitké vyrozprávanie sa, alebo ak by som to nazval, možno niekto sa urazí, ale to je super, to je cieľom, aby ste sa nad tým zamysleli, že či to naozaj nedávam. Nemám náhodou nejaké len také plitké tie konverzácie, že furt sa bavíme o tom istom, furt len riešime len aktuálnu politiku, čo zdražuje, čo sa deje, hej, riešime tam, Jola na to sa stiahuje, Fero Jožo. A mne to príde akože zbytočné, pretože sa to netýka akoby môjho života. Ja nehovorím, že... Um, ono vždy, takto, ono vždycky, keď človek ideme tam bez tých sluchadiel na tú diskusiu alebo na tú konverzáciu, keď sa s niekým bavíme a nemáme tie sluchadla v tých ušiach, pomyselné sluchadla v ušiach, ale sme fakt v prítomnom okamihu, fakt počúvame toho človeka a fakt ho ideme pochopiť, tak je to prínosné pre obidve strany. Pretože ten človek jednak sa chce vyrozpráva, vyrozprávať, chce povedať niečo o sebe, chce... E Proste je rád taký vypočutý a pochopený, a pre mňa je to prínosné na druhej strane, pretože sa môžem niečo naučiť. Môžem sa niečo naučiť z toho jeho e, rozprávania, z toho jeho príbehu, môžem tam zachytávať veci, ktoré ja sa môžem učiť. Avšak, ako som spomínal, pokiaľ som človek, ktorý nemá sny a cieľe do budúcna, niekam sa chce posunúť, tak preňho. Tie príbehy nedávajú až tak zmysel. Preto on chce rozprávať. Preto ten človek nerad počúva a nerad pochopí toho druhého človeka, pretože on chce rozprávať. On sa prišiel vyrozprávať. A je to vlastne tá debata je len, že jeden sa vykváka, druhý sa vykváka, im je ako, že dobré, idú domov. Hej. Ale nejaký, neviem, ak to nazvať, nejaký, nechcem povedať, že hlbší pocit, ale neviem, dúfam, že ma budeš chápať. Dúfam, že ma budete chápať, že tam hľadám akoby niečo, hĺbšie niečo možno viac, nejakú hlbšiu zabavu, nejakú väčšiu srandu, nejaké pochopenie väčšie, proste nejaký príbeh, nejaké ponaučenie. Hľadám v tom akoby, že niečo, že neprišiel som sa len vykecať zo života, ale snažím sa tam niečo e, si z toho zobrať, alebo naopak, keď ten človek druhý sa ma niečo pýta, tak sa mu snažím akoby to povedať tak, aby si z toho čo najviac nejak odniesol, aby to pre neho bolo zaujímavé. Takže... Preto názov tejto epizódy, že my chodíme so slúchadlami v ušiach a oni ani o tom veľakrát nevidíme, začni si to určite všímať, že to tak ľudia proste robia, že oni ťa možno počúvajú. Ja to napríklad veľmi jednoduchý príklad z praxe, aby si vedel, kedy to tak je a kedy si to môžeš všimnúť. Je ja, napríklad, keď sa s niekým bavíš a ja tomu človeku poviem, že počúvaj, že ja som bol v Peru, bol som v tej Južnej Amerike, tam to moc nevyšlo, bol som v Norsku, skúšal som to, bol som tej tú správu sociálnych sietí, Nahrával som podcasty, robil som zbieraciu, teraz mám zbieraciu, patro, zbieraciu, 10 toku, teraz rozbieham podnikanie, predtým som pracoval ako obchodník a proste, ja mu dávam také nástrely, ja na tej konverzácie tomu človeku dávam nástrely, že aj podcast, aj zbieranie, aj ekológia, aj technológie, aj TikTok, aj podcasty, aj biznis, aj niečo. A ja mu dávam takú širokú paletu vecí, ktorých on sa môže chytiť. A keď viem, že ten človek sa nespýta na nič do hĺbky, tak ja viem, že on prišiel na tú konverzáciu v podstate iba... Um, nechcem povedať, že sa vyrozprávať, ale tam už vidíte, že ako ten človek je asi nastavený. Že do akej miery si vás prišiel on vypočuť a do akej miery sa prišiel on vyrozprávať. Takže skúsi to podľa tohoto všímať, ako s tebou, do akej hĺbky s tebou uh, ľudia idú, čo sa, ťa, čo sa ťa pýtajú a že sa ťa reálne snažia pochopiť alebo len niečo, že dobre poveci, Jolanka poveci, dobre a ja, ja aj tak si potom poviem svoje, aj tak na to zabudnem a tak. Takže Všímaj si to na tých konverzáciách, si to na tých debatách. Takže posielam ťa do ďalšieho videa, verím tomu, že som to celkom dobre vysvetlil a snaž sa ľudí vždy pochopiť, ale ľudí začneš vždy chápať vtedy, keď pochopíš sám seba. Keď si budeš klásť sám sebe otázky, prečo robím toto, prečo takto uvažujem, prečo takto komunikujem, prečo to... Keď si budeš klásť tieto otázky a pochopíš seba ako človeka a budeš hovoriť jazykom človečiny, tak pochopíš aj ostatných ľudí, pretože to není nejaká veľká odlišnosť. Takže s týmto ťa posielam do ďalšieho videa, nemaj e, svoje slúchadlá e, na ušiach, takže buď otvorený, počúvaj s pochopením, trénuj to v praxi, snaž sa toho človeka pochopiť, prečo tak uvažuje, prečo tak koná, prečo to robí, ako to robí a uvidíš sám, že aj tebe to viacej do života prinesie. Takže s týmto ťa posielam do ďalšieho videa, môžeš podporiť podnikateľskú cestu na Instagrame, na TikToku je link v profile, vytvor si konto zákazníka, vyskúšaj si napríklad Vision Plus produktík, keď ťa pália, štipkajú oči, asi dlho na počítači, na telefóne môžeš vyskúšať, je to novinka, máme to asi mesiac a pol v e-shope, alebo ťa posielam s tradičným tropikalom a vidíme sa znovu zajtra pri ďalšom videu. Pekný deň sa praje a Adam Gazda pozdravuje.